Ideme hrať? Jasné. Hráme! To je práca nohou, to je fantastické. Ešte by! Gól! 4-4 chalan, je to na vás, dobre potom? Fantastické gól! Stav jaký? 7-6 pre nás. Perfiš, držím palce. Jasličky! Za takým do polčasu! Udržte to ešte! To je normálne, že železná opona, tuto táto obrana, to sa nedá prestreliť. Trma vrma, ohej normálne pred bránou! Jaj! Čo to tu máš? Ruka! Toto sú nervy, toto úplne. Vidím, že ani dospeláci sa nevedia rozhodnúť, že ktorou strelou teraz. Vyhrali sme! Vyhrali sme! Dospeláci vyhrajú! Dospeláci vyhrajú! Dospeláci vyhrajú! Musíme dospelákom palce, ale dole! Ešte by gól! Ako vidím, že dospelákom, že je zle, ale tuto vidím, že pán Kryžan prerušil svoje osobné voľno. Vonáru Matky Božej. Dobre. Sa bojíte čerta? Nie, ale ja mu vnútri nebyť a spiem. Dobre.